Saxofóndia, vítajte pri novom parte na našu novú Let's Play sériu Metro 2033 Redux. Ako som hovoril v informačke, rozhodol som sa to natočiť, lebo máme natočené Metro Last Light. Ako prvé si môžete všimnúť, ja bohužiaľ neviem, ako vyzeralo Metro 2033, lebo som nevidel žiadny Let's Play, ani som to nikdy nehral, až na toto, čo budem hrať teraz. Ale čo som si všimol, keď som skúšal natáčať hru, vyzerá to presne ako Last Light, možno troška lepšie graficky. Natáčam to na tie isté detaily, čiže na vysoké detaily, nie na najvyššie, na vysoké v rozlišení 1600x900, na nad 45 fps, dúfam, že by mi to malo tak ísť. Môžeme sa pozrieť, ostatné veci mám väčšinou vypnuté. Ten motion blur, ja nikdy nechcem teseláciu, tiež nič za synchronizáciu som nechal vypnutú. Tak, escape späť. A ideme na novú hru. Ja vás nechám si zatiaľ užiť ukážky a potom sa ešte porozprávame. Aha, tak ešte nie. Takže si dáme Spartianci, možno to už jeden čo... my sme hardcore hráči. Dobre, dáme si normálnu obťažnú. Áno, ja som to len skúsal natáčať, čiže som sa dostal na začiatok. Keďže sme na YouTube, tak si to dáme nie ako by to malo byť, čiže asi takto by som to mal mať. Ale my si to troška zvýšime takto. Dúfam, že zvuk bude v pohode, či už môj mikrofónu, alebo tej hry. Máme to po česky s ruským dubbingom a môžeme začať. Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении, что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда? Держись! Опа! Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артём. Тихо. Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермолар. Ну, так можем играть. Я сам со снажем раз втягнуть запаловать, я си уж боужал не памятя, не памятам, не не памятям. А как то было? Иногда я когда сам то начал играть, так я сам си, але уприм... Ах. Я сам си, але упрямо поведанный факт мислил, что то будет то-то. Sakra. Открывай ворота, я прикрою. Я сам си упрямо мислил, что это Metro Last Light, акоже важне. Было что? Ну а познамка. Оно то уплне так исто визера, але зачинал то инак. Я сам си мислил, как мой Let's Play, первый парт, ако то зачинало, сам си лихло прекликал. Ну а мы тарас отвориме тието двери, а можно зачне някака акция. А, самозрейме, то мусиме напрво запнуть. Оно би са... Ага, мусиме то мануалне, парада. Tak. No inak, ja sa úplne na to teším, som zvedavý, ako to bude vyzerať. Tá hra. Teším sa na ňu. Klasicky C-čkom sa nezohneme, dobre. Á, máme tunak svetlo. Možno prvýkrát, čo som to zapínal. Vždycky sme to vypínali, Metro Last Light, ak si to pamätáte. Mám prehľadať, som si prečítal toto, mohla by tu byť munícia a mal pravdu. Chlapček, to si preskočil, alebo mám do toho tam skočiť? My tu máme veľa miestno, proste veľa týchto vecí okolo. A tu sú poistky zapnuté, takže ich aj necháme. Máme filter, fajne, a plnú masku sme si vymenili. Myslím, že táto mala byť... Áno, nerozbitá. A vlastne ja som sa dostal natáčaní potiaľto. Tak, ja som sa nevidel dočkať proste, kedy to už natočím, tak som to natočil hneď. Aha, ja že tu môžem skočiť a bude tu nejaký tajný secret, ale... Bohužiaľ tu nič nebolo. Rozbehneme sa a stlačíme space. Tak, mne to prišlo len včera. A ja som to včera stiahol a akože zo Steamu. Inak tá súťaž o Metro Last Light nebude, som sa rozhodol. A... Кто не дома? Так-так. Похоже, никого нет дома. Не забудь надеть противогаз перед выходом на поверхность. Без него ты долго не протянешь.
Musíme sa dostať do nejakej veže. No, a inak voláme sa tiež Artём, čo je dosť... Čo je dosť také symbolické. Neviem... Nikto nepovedal, že si mám dať masku. Už dou. Kde je? Sakra, mne sa zase klamiška, ospravedlňujem sa. Ach, citlivosť mám slabšiu asi troška. Skúsime si to ešte nastaviť. Ospravedlňujem sa, toto som... zabudol. Na toto, už je to lepšie. Zvykneme si na to. Skap. Dobre. Sakra. Nie, on mi rozbije masku. Môžeme vidieť, že tá grafika je... je predsa trochu lepšie ako toto. A ja neviem, čím si dávam heal. Sakra. Tak tu sme mali nejak... precvičiť si asi streľbu nejako. Toto sa dá otvoriť. No tak hľadne ťahaj. A tak zatiahneme spoločne. A rýchle mačkej E. A rozmačkám Ečko. Super, mňa drbne a on zostane na nohách. Paráda, to som vždycky s tým počítal. Inak už po niektorým začala skoro až... škola skôr, po niektorým neskôr. Myslím, že na Čechách začala škola už v pondelok. U nás na Slovensku, na Liptove, aspoň u nás, a myslím, že to platilo pre celé Slovensko, začala škola až po útorok. Dneska to natáčam to, aby ste vedeli, natáčam to štvrtok. Takže vonka tiež máme dosť FPS, myslel som, že to bude horšie, ale nejde to pod 40. No, tak to by sa malo dať zvládnuť. Hej. Mňa prejde dačo. Nie. On ma zachránil. Ďačím ti za život. Kde je? Kde je ten typek za mnou? Ja sa nemôžem hýbať. Oh my god. No. Čo nám povie? Mesiac. No, aha, stádo volov. Či stádo kráv, či čo to je? Takže, save-lo sa nám to. No to tak vypadá, ale mohli by všetci odísť. Pozor! Bože, týpek. Odtiaľ to nemôžu priskočiť, ak to nepreskočia. Priskočí, ak to nepreskočia, hej. Nie, je za mnou, je za mnou. Ja nemám muníciu. Sakra, kde je munícia? Sekaj rýchlejšie. Tým nožom. Ja nemám muníciu, nie. Ja som už zomrel. Čo? Nemohol zomrieť. Nie, to hádam, nie. Takto na začiatok. A nie, dobre. Ono to je asi tak naskriptované. Démon, zober ma na ruky. Neprival ho. Zajebalo ma? Či nie? Môžeme si všimnúť, ako to M-ko pekne bliká. A ako máme pod tým ruské nápisy, nejaká pravdepodobne mapa. Takže... ja som si to čítal, môžete si to aj vy toto čítať, lebo toto je pekné doplnenie do príbehu. A môžeme ísť ďalej. Ja sa ospravedlňujem dopredu za môj komentár. Áno, bohužiaľ, ja som
mal taký problém a myslím, že ešte pretrváva vo mne, že ja som sa viac sústredil vždycky na hru ako na koment, ale snažím sa sústrediť na to rozprávanie, aby sme mali o čom kecať a môžeme celkovo pokecať nie len o tej hre v kuse niečo, čo robíme, čo sa tam deje, ale aby sme si pokecali aj o tom, aký som mal deň v škole, tak aby sme sa proste všetci vyrozprávali vlastne tým všetci a my, myslel som iba seba. Hej, som egoista. Toto je nejaká veža. Hodiny. Fotka. Артём, проснулся наконец. К нам скоро придёт Хантер. У него там Teraz neviem, či to, čo sme teraz zažili, ja som bohužiaľ nedával až taký pozor, ako som vravel, že dávam. Ale toto je Metro Last Light, sakra, sa bojím, že my hráme Metro Last Light, ale ja som stiahol zo Steamu Metro 2033 Redux. Aha, ten debil sa hýbe sám. Pardon, mne niečo vyskočilo. Neviem, čo na Steame. Dobre. Necháme zasvietené, toto tiež môžeme zhasiť. Máme tu hrnček prázdny. Paráda, pozrieme si ešte raz tú fotku. Tak, a prišiel ten otcov kamarát, ten lovec. Ale ja teraz neviem to, čo sme tam strieľali, či sa už stalo. Alebo sa to stane. Mne to úplne pripomína Metro Last Light, neviem ako vám, ale ja si myslím, že my hráme Metro Last Light. Ja, normálne to bol jaký fail, kebyže vydám Metro Last Light. Ale nie je to ono, hádam. Nová maska, pekný grafit. Toto je nejaký doktor. Temný nás všechny. Presne, presne tak, temný ešte žijú. Ja neviem, ja hádam, ja som úplne mimo tohto príbehu. Viem, že som mal radšej hrať asi Metro 2033, ale proste to Last Light som mal a 33 som si nekupoval. Hej. Máme, a deti. Deti je strašne málo. Je, aký zlatý panáčik. Panáčik, dieťatko. Ja sa snažím všetko čítať, ale popri tom komentovať a ono sa to proste nedá vždycky schlúbiť. Nejaký ruský nápis. A ja bohužiaľ neviem tú azbuku. Po rusky sa neučím v škole. Ani sa nebudem, ja som už tá novšia trieda. Zhasneme im? Nie. Bože, ráno dva zomrali. Čierne ubivajú nie sразу. No oni slovne razrvajú na mozg. Dušu rvú. Vydržíš to ešte, otče. Myslím, že by to mal byť môj otec. No, textúra cigariet. Alebo som debil a nie sú to cigarety. Tak nič. Dúfam, že sa nenakazíme. Kto ešte žije, sranda. Má silné svedomie. Imunitu. No a nie, keď sa nakazil. No veď otvor, chlapé. Aký otvárací mechanizmus. Wow. To musíte uznať, to je impozantný pohľad. Akože fakt. Ja nie som taký, že by som sa nad hrám vždycky rozplýval. Ale toto je pekný pohľad. Ahoj. Mohli sme hrať za toho lovca. Vidíte ho, Saš. Здравствуй, Артём. Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится? Я мам забрал ту крабицу. Сам я зал уже светилку и троха. Я мам встать, гей. Артём, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи. Дякуем. Počka, my sme ešte menšie, my máme také maličké rúšky. Nie, nohy si nevidíme. Čierne, da? K čertu detaily. U nás v ordine zavedeno tak. Alebo sme už dospeli a sme také chudúčky. Až fakt, ste museli už na to boli ešte také detské šírky. Dobre, zostávam tu. В этом зале. Согласен.
Tu nám bude zbraň isto. Tu bude zbraň. Hľadaj pušku, hľadaj pušku. Чёрт, где же они вылезли? А где пушка? Они придут сюда. Я хотел пушка. Эй, эй. Кто это пушка, кого пойми биться? Ну, ловец сюда, ако нич. Сейчас я еще до него стрелим. Môžeme ich zastaviť, není ich tak veľa. Chlapi, nevzdávajte sa. Jedna heda je po nich. Hej, jak som ti odskočil? No. Nie, otče, drž ich od seba. Jasné, akurát mi došli náboje, otče. Jasné, som výborný strelec, ja budem tiež lovec. Ja chcem byť lovec. Keďže sú to temní, tak máme väčší problém. Daže keď ty nevidíš čiernych vokrúk, oni je vse rovno riadom. Ty o nich dúmaš, ty ich bojíš sa. Strach ich oružie. My sme neprehrali, lebo my prežívame stále. Bože chlupí, to sú také pesimistické slová. Radšej mi už ukáž, mňa úplne v kuse trápi, čo je v tomto. Mohol by si mi dať náboje, taťko. Hej. Je tam voda? Ale mala by byť, dobre. Dobre, už som si myslel, že zohrievame prázdny kotol. Ale troška sa niečo mrholí. Gomonovusov. Пойди, глянь. У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу мы подошли. Ага. Пост уничтожен. Мы утекаем. Ну, снажил сам за то справить трошка драматичнее, але аж то так не. Тото мне припомина Metro Last Light, ако сме пришли на той бугинке Семка. Na tom Batmobile našom a proste... Nebolo to sem a sem boli tí ľudia, ale nie zlí, ale dobrí. Za temný mali byť dobrí, nie? Temný ste vyhnul, lebo Artyom spravil tú chybu. Vlastne ono to tak nadväzuje na seba. Ja, že sú to dva rozličné príbehy, ale to je asi to, že my na konci potom našli tie rakety a potom... Slušaj mňa vnímateľne, Artyom. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Че уж мамы 20-100. Артём, не подведи. Давай си позор, ловче. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить... А могло бы си мне дать такую пушку, алабо чё? Любой ценой уничтожить. Понял? Mám pekný tento náhrdelník, taký náramček na krk. Si ho fajne tam hodzím. Takže on sa nevrátil. No vidíš, tak už cestu máš, ako sa tam máš vrátiť. Takže ideme sprevádzať nejaký karaván do mesta Polis a musíme povedať Millerovi, že... Ловец умрел. Нажми на тормоза, я к маменьке родина. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружейное на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забуду. Окей. Будем со снажить. Вот что, с перевертоцей бабушка здоровая. То маме вела набою. Мне брутальнее, наш денечек. Vyberám si nejakú knihu na cestu, alebo nie. Môžeme tu vidieť všade knihy Metro. Od Dimitria Glukovského. A tu máme poznámočku ďalšiu. Poznámka 1. Aha, my sme tam mohli nájsť nejakú poznámku v tom.
Tam predtým, no, bohužiaľ. Nenašli. My tu nejdeme. Je to trocha prehľadá, tu máme dieťatko. Tak. Dialógy sú asi hlasnejšie, aspoň sa mi zdá, ja ich troška znížim. Aha, to sa nedá, dobre. Tak nič. To sú huby, možno sušené. Aj keď neviem, ako tu môžu rásť, ale dobre. Neviem, či tam mám ísť. Aha. A to sú tie platidlá, čo sme zobrali. Aha, nám nikto neotvorí, paráda. Neviem, či sa tu ešte vrátime, tak to chcem prehľadať všetko. To sú asi väzni. Po niektorí väčšina. No vidíš. Môžem upraviť troška, či nemám peniazky na to? Môžeme si zatlmiť, to nepotrebujeme. Zbytočne ideme miňať peniaze. Len úplne je to ako Metro Last Light, to musíte uznať. No daj mi také. Автомат калибра 5.45. Сделано на Кузнецком мосту. Так ten potom nechcem, keď je tu bastard. Nie, nechcem hodík. Daj mi niečo lepšie. Počkaj, máme tamto, ak by som... To hore, to AK-čko, hej? Aha. Poker face, tak nič. No, tak to by sa mi šiklo. Универсальная зарядка. Ну, то сам хотел, а. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда, ну, не дай бог, занесёт. Армейские аптечки. Добре, аспон одна. А, маме 4, как видно, справне. Теперь всё хоккей. Ясно. Хочешь попробовать свой арсенал? Прошу, мастер. Ну и просто постарайся первое время особо не высовываться. Окей? Ako môžeme pekne vidieť, ako sa tie náboje pekne posúvajú. A my nejak už tam máme. Už iba jeden, bohužiaľ nám ho takto nevidno, ale strelíme. Tak. Počkaj, keď strieľam tu, tak sa mi náboje nemíňajú, mi chcete povedať? Nie, dobre. Tak. Ďakujem za vybavenie a... Držím palce. No, my ideme naspäť za tým. Takže vlastne my sme to neprehľadávali, my sme šli správne. To je kto? Netuším, ale máme tu poznámku. Presne tú druhú, čo nám trebalo, paráda. Aha, to je môj otec. Slyšal už, naverne, že my sobíramse s Rížskej zaključiť dogovor o Sojuze. Ну и в качестве жеста доброй воли этим караваном отправляем им пока что гуманитарную... Так то дуфа, мало урчте. Они там бедно. I want to believe. Metro2035.com. Ехать тут недалеко, и туннели вроде спокойнее. Артём, послушай меня, сын. Я вижу, ты всё на Хантера засматриваешься. Тоже хотел бы сталкером стать, наверное. Но у сталкеров, у них ведь другая жизнь. Они от природы суровые, жестокие даже. Ты не такой. Так что не играй там особо в героя, ладно? Проводишь караван до Рижской и возвращайся домой поскорее. Береги себя. Если кухнем на час. Добре. На какой эмоции идем? Сейчас посмотрим ту. Прас. Tým asi nie je dobré. Pochybujem, že to spí. Ak to takto spí, tak potom ja som drevorezba majstra Pavla z Levoče a všetci víme, že ja nie som drevorezba majstra Pavla z Levoče.
Veď idem len... Готов выдвигаться. Лотома, připraven. Готов? Керу. Тогда двинули. A že mu idem na chrbát vyskočiť, alebo čo, keď sa mi už tak nastražil. Natočil by som mu na chrbát vyskočil. A on by ma dal pekne do loďky. Ty, Artём, sadíš suda. Nikto ničeho nezabýl. Tak. Всё, затарился. Тогда пошли. Эй, ребята, вы на Рижскую едете? Типа того. Не подбросите? Не вопрос, но с зайцем не поедешь. Придётся поднапрячься чуток. Всегда готов. No tak toto nie. No tak toto nie. Mali sme ísť traja. Ну всё. Удачи всем, кто остаётся дома. А нам с вами... Akože tu páku chcem ja, Mne sa to páči, keď budem ťahať. Желайте нам учи. Ну как? Готовы немного прошвырнуться? Круто, да, Артём? Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет здорово. Боже, ты си... Блин, ты чё ма с очами, ты кокос? Kúkni sa na mňa ešte. Jasné, teším sa úplne. Aha, to je môj nevlastný otec. No, takže... Tu sú ľudia, čo je dobrá vec. Tak odkuda ty? Z Rížskej. Я тут челночу помаленьку, туда-сюда, покупаю товар. Метро, наверное, повидал, а? Давай, давай, ну двигай. Да. Ближайший базар на следующей станции Зарижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но теперь туда так просто не попадешь. Нужно... Метро, а подла мне сквелый прибег. Паспорт гражданина Ганзы. А чё так? Ну, Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станций у нее куча, но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога так нехся побью между собой, ты бандит, я буду добре. А уж буду и баруды, а потом буду нацки. Нацковья. Совсем озверели. Если никого рядом нет, друг другу глотки. Добре, держу. Что случилось, Петь? В Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. Вот дерьмо. Ненавижу этот туннель. Ладно, Петр, открывай ворота. Ну, а сам видел, что някий гачик настанет и кокос. А что в нем такого в этом туннеле? Ну, это вроде как обычный туннель с виду. Темноватый только. Я в прошлом месяце шел им. И не понравилось мне. Prečo neťahá zapakovať on, aby sme šli rýchlejšie, či to tak není? Pozor, zrazíme ťa. Ja im ideme doprava. Aha, dobre, dobre. Ničivo, my na trezine, vyoružení. Vse bude chrát. Hej. No, super. Ja som si... Nabí si ty debil. Myslel som si, že budem potrebovať. Mám 34 nábojov, paráda, a v pištolke mám... 12, čo je ešte lepšie. Если поможете качать, доберёмся быстрее. Ну, что сам повидал. Женя, помоги ему. Нам этот тоннель поскорее бы проскочить. Почекать, сзаду я там альбо ту. Есть. Тупам же то, а то мало быть впреду теоретически. Нам убираться отсюда надо. Ага. Ага. Давайте побыстрее. О, ты кокос. Ну, с ними. Кай не Абел. Боже. С кем это? С ними. Ты что, не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь? Какие они? Да что тут творится такое, а, Борис? Борис! Темный. Я тут темный. Не. Фу. Шак то был тень темного. Мусел то быть тень темного. Туда! А, то есть ловец. Ловец, ten jeho hlas. Oni ho idú zajebať? Čo mu robia? On je mŕtvý, hádam, nie. Nie, mne to nerob, prosím. Nie, nie.
Fuj, pískanie však nenávidím. Úplne ma striasa si škaredy ako moja riť. No jo, ani nie. Vôbec tomu nechápem. Proti nás asi napadol temný, ale čo tam robil lovec, on sa nevrátil, čiže by mal byť mŕtvý asi, nie? A všetci sú toto. Omráčený, dúfam. Что происходит, да? Ага. Ну так я вам один набой. Йой, розтрбем ти папулу, ножом ти оцекнем. Порядне, там го там прободни го. Йой. Но, аспоň нечо силнейшее. Aha, to sú na dva náboje, hej. Nie! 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 Vedľa nemôžem nič iné robiť ani hýbať sa. Bože, aha, ja hlavne práve mi vystrelil, ja som chcel namieriť. No poď, pumpuj. Počkaj, toho zabili, hej. Dobre sna... Na pomoč! Pomagi! Neboj sa, neboj sa. Ja som ho netrafil! Nein! No, strieľaj. Jasné, veď on bol nesmrteľný. Aha, sú tam osmi. Ty kokos, to je aké napínavé, to... Ja som z toho úplne vrytí. No nie. Čiže oni sú mŕtvi. Ha. Aha, dobre. Ja tam chcem ísť naspäť. Nie, oni tu zastavili, sakra. Nie, oni idú po mne. Kámo, nie, nie, ja zomrem. Aha, ja tam mám ísť. Teraz plameneme. A tú brokovku si chcem nechať, díky. Ja mám brokovnice rád. Ospravedlňujem sa za moje panikárenie, ale ja myslím, že na dnes... ...som panikáril dosť. Dobre, uvidíme, čo sa bude diať. Asi predpokladám loadovacia obrazovka, áno. Kapitola 2. Takže dneska sme si prešli jednu celú kapitolku, môžeme vidieť... ...že kde sme sa dostali. Nechválne proslého parťáka. Parádne. Takže ako vždy. Ja dúfam, že tento part sa vám páčil. A napíšte mi, čo by som mohol zmeniť. Ja by som sa mal ešte viac sústrediť. Asi na to komentovanie predpokladám. Ale nejdem sa vyhovárať na to, že hrám Metro prvýkrát, druhýkrát. Ale... nie Metro, ale že nahrávam videa chvíľu. Jasné, ja som sa skoro posral, no nič. Ďakujem vám za zľahnutie tohto partu, dúfam, že ste sa dostali až sem a... Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám video nepáčilo, tak... mi napíšte prečo.
A ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, čiže nové Metro 2033 Redux, tak určite odber. Ja dúfam, že... Proste... Nejdem to tu obkecávať, proste čau. Metro 2033. Mariňák na ulici, potkan v šachte.